Moderátorom, reportérom, ale aj hovorcom sa nevždy všetko podarí. Teraz vám ponúkame to najlepšie z najhoršieho, čo sa v spravodajských reláciách a v ich zákulisí za tento rok udialo. Nevydarené vstupy, brepty, ale aj rôzne trapasy. No ale veď sme iba ľudia. Vyše dvojmetrového sumca chytili rybári na váhu v Kráľovej pri Seredi. Počkaj, ešte si to poviem. Niektorí vojaci, niektoré Vianoce. Presnú príčinu požiaru a o tom, čo je výborný výraz. Práca na ministerstve sa tak po krátkom čase vrátila späť do starých koľají. Podľa ministerstva hospodárstva si... A koncom októbra. Dôležité je aj to, aby ľudia pochopili. Oslavy pri príležitosti, kokos, mám úplne zvrstú hubu. Aj keď my nenalejeme, tak si to vždycky niekde zaženú. Celá žina, poďme. Vlasy? Dobre. Stačky sme pekná, ne? Budeš mlčať. Dobre, nekýtať, nehýbať sa, nesmiať sa, nebrkať, nesňakať, nehuhňať, beží. Nerob zo mňa srandu. Dobré ránko, tak pripájam sa opäť k dobrému ránu. Pripájam sa k želaniu pekného rána, je tu prvý spravodajský blok. Výrobcom a obchodníkom, ktorí budú predávať škodlivé alebo pokazané potraviny, bude od apríla hroziť. To bolo iba transformácia ustanovení, ktoré sme mali dnes už v zákone o policajnom zbore. To sa tak robí redaktor Opičky. Koľko ste vo vašom rezorte rozdelili na konci roka? Rozmenili miliard na konci roka? Všetko to môže spôsobiť. Vás rozosmievam. Dobre. Takže... Poďme ďalej. Prepáčte, ale to bolo asi dosť také prekvapujúce pre vás. No je. Maďarská garda je nebezpečná pre Slovensko, pre Európu a vôbec prepáčte, ale vy ste to naozaj tak veľmi našili na tú SNS. Ja všetko dobré, dovidenia. Ospravedlniť pánovi Rafajovi, že? Nie. Alebo pánovi Bugarovi. Dovidenia. V zámorskej NHL, Ivan Galád už nie je trénerom. Bratislavská nemocnica na Mickiewiczowej ulici sa zmieta v problémoch. Prispeli k vysokej výhre svojho tímu nad Nashvillom 6-0 a tak ďalej. Zmeny na trénerských postoch v dvoch najslavnejších bratislavských kluboch. Prepáčte, to je pozvánka na športové noviny. My sa na vás tešíme opäť zajtra. Dovidenia. Dovidenia.